Na Nitru vlastne sme prišli vystavovať aj hlavne kvôli slovenským zákazníkom, ktorým chceme predstaviť úplne nové, zbrusu nové veci, ktoré sa veľmi dobre chytili na zahraničných trhoch. Sú to moderné, masívne stoly s funkciou a aj bez funkciou. Ak sa môžu zákazníci presvedčiť, môžeme ich vlastne prezentovať tie stoly, ktoré sú na výstave. Tie stoly my prezentujeme v top trendoch bývaní, v ekobývaní, v stavebníctva bývaní a určite aj teraz v tejto videonahrávke každému bude zrejme, tá funkcia toho stolu je perfektná. My sme si skúsili túto vašu novinku už aj osobne, hej, ju používame, je to naozaj skôr medzi stolmi. Ktoré ešte také novinky tu máte, okrem týchto troch, ktoré sme prezentovali v časopise? Sú tu ďalšie dve, pri tej sedíme pri prvej, ktorá je na kovovej podnoži a vlastne funkcia sa vlastne nachádza v strede stola. Potom je super vec, perfektný stôl, ktorý vám ukážem na kraji, volá sa Londýn, ktorý sa nám chytil aj v Anglicku. Moderný, vlastne vsadili sme na drevenú dúb, ktorá má stúpajúcu tendenciu a táto drevina je stále viac a viac žiadaná za to. No dúb ako prírodný materiál, vy používate v podstate drevo, kov, kameň. Aj kameň. Takže také tri základné prvky z prírody.